Tak v druhej časti našej série Moja cesta Stopolčian vítam Milana Kytnera. Vítajte. Ďakujem. A začali by sme rovno. Ako si spomínate na svoje hokejové začiatky práve tu v Topolčanoch? Tak spomínam si na to veľmi rád. Sice to už bolo dávno, ale myslím si, že každý mladý hokejista, alebo teda každý hokejista si vždycky rád spomenie na to, jak začínal, kde začínal. Vlastne aká bola tá cesta do toho miesta, kde buď skončila, alebo sa práve nachádza. Viem, že to bolo dávno, ale pamätáte si aj na meno svojho prvého trénera? Áno, bol to pán tréner Režný. Aký mal na vás vplyv a na váš rozvoj do budúcna? To je trošku ťažká otázka. Už to bolo dávno. Už som začínal vlastne chodievať na tréningy, som mal 3 roky. Áno, ale pamätám si, že tréner to bol, ktorému záležalo na deťoch, aby sa snažil sa im pomôcť ako vedel. A deti ho mali radi, akceptovali, samozrejme aj ja. Myslím si, že to je jeden zo základov toho, ako tie deti udržať pri tom hokeji, pretože začínali a jak som aj ja začínal a v tom mladom veku robia viacero športov a aby sa rozhodli práve pre hokej je veľmi dôležité, akého majú toho prvého trénera. Vy ste v Topolčanoch pôsobili až do dorastu, potom ste následne odišli do Zámoria. Ako si spomínate na tie momenty, ktoré vám tak utkveli v pamäti z pôsobenia tu? My sme mali veľmi dobrý ročník. Vlastne tam bol tréner potom ďalej pán Pekarčík. A mali sme veľmi dobrú partiu a si myslím, že sme na tej žiackej súťaže hrali aj veľmi pohľadný hokej. A zažili sme nejaké úspechy a si myslím, že to bolo veľmi pekné. No. Rád si na to spomínam. Po Topolčanoch ste sa vydali práve do Zámoria, kde ste pôsobili v kanadskej VHL, juniorskej súťaži. Ako si na to spomínate? Išiel som vlastne v 18 rokoch po majstrovstvách sveta, ktoré boli vo Fínsku, 18-ročných som išiel do Kelowna Rockets, to bol prvý rok. Druhý som bol v Saskatoon Blades a posledný, tretí som bol vo Vancouver Giants. Draftovali vás Edmonton Oilers. Aký ste mali pocit, keď ste boli vlastne draftovaní? Výborný, ja som bol doma, si to pamätám. Vlastne pracoval som okolo domu a zazvonil mi telefón a volali mi stade, že ma draftovali. No tak myslím si, že tí chalani, ktorí to zažili, tak môžu povedať len to isté, že je to fantastický pocit. Je to jedna obrovská organizácia v NHL, hral tam aj Wayne Gretzky. Aké to bolo byť súčasťou práve tejto organizácie? Bolo to výborné, ako tam ešte dnes už majú nový štadión a my sme, keď som tam prišiel teda, tak sa hralo v štadióne Rexall Place a mali tam oni vlastne, neviem, či je to tak, myslím, že to je tak aj v iných NHL kluboch, ale tam si udržujú tú históriu, ktorú mali a tam bolo štatistiky tam boli po stenách z rôznych zápasov a myslím, že tam majú, alebo teda neviem, či ešte stále to majú na tom novom štadióne, meno každého hráča, ktorý prešiel tou organizáciou, ktorý bol v kempe, niekde tam na stenách a je to niečo výborné. Čo bolo také pamätné, že vám ostane v srdiečku asi dokonca práve zo Zámoria? To bude ten zápas NHL. Po NHL a Zámori ste sa presunuli na sever Európy, konkrétne do Fínska. Ako hodnotíte túto ligu a zázemie a skúsenosti, ktoré ste tam nazbierali? Bola to pre mňa zmena, hlavne ísť z malého ihriska, kde som vlastne pôsobil 5 rokov v Amerike, do Fínska, na tej väčšej klziska. Som tam prišiel len na záver sezóny. Tedy mali vlastne Hämeenlinna, bola na zostupovej priečke a chceli to nejako oživiť, posilniť a zachrániť sa, čo sa nám nakoniec aj podarilo. Bohužiaľ tam sme ďalej už nešli do play-off, zostali sme na tých priečkách mimo vyraďovačky a mimo play-off. Ale bola to výborná skúsenosť a je to veľmi, veľmi kvalitná liga. Pre Fínsku ste sa presunuli do Slovanu Bratislava, ktorý v tom čase hral ešte KHL. Čo vás viedlo k tomuto rozhodnutiu? Dostal som ponuku zo Slovana Bratislava, KHL,
vlastne to bol prvý rok Slovana v KHL a išlo aj o výlukový ročník, kde nehralo sa NHL, tak veľa z tých hráčov, veľa z tých top hráčov z NHL sa presunulo práve do KHL-ky a bolo to niečo, čo som si chcel vyskúšať a zažiť. Pôsobili ste aj v Českej extralíge, konkrétne v Karlových Varoch. Ako by ste opísali túto skúsenosť? Veľmi dobre. Vary sú krásne mesto. Oni tú organizáciu, keď som tam ja prišiel, tak prebudovali v čase, mali tam nejaké problémy predtým. A Česká liga je veľmi náročná liga. Tí chalani, ktorí ju hrajú dnes, tak si myslím, že budú len súhlasiť, že štýlovo sa odlišuje od iných európskych líg. Je to viacej defenzívnejšie. Je to náročné, ale tým, ktorí sa tam podarí udržať a presadiť, tak majú veľmi dobrý odrazový mostík sa posunúť do lepších líg. Na Slovensku ste pôsobili v niekoľkých extraligových kluboch, ako napríklad Bystrica, Zámky, Zvolen či Slovan. Ako si spomínate na jednotlivé pôsobiska? Ja som bol v Bystrici som bol 2 roky, v Nových Zámkoch som bol 1 rok, vo Zvolene som bol 2 roky a 5 rokov v Bratislave. Z každého jedného mám veľmi dobré spomienky. S Bystricou, vlastne tam Bystrica sa vtedy prvýkrát prebojovala do finále Slovenskej extraligy 2 roky po sebe. Potom následne 3-krát po sebe vyhrala celú extraligu a to už som tam ja nepôsobil. Nové Zámky takisto, bol to začínajúci teda klub, ktorý práve postúpil do extraligy. Tak ďalej Zvolen je klub, ktorý má veľkú históriu. Áno, a tam sme takisto mali výbornú partiu. Darilo sa nám, čiže to bolo tiež super. A následne 5 rokov v Slovane a tam. V sezóne 2021 a 2022 ste so Slovanom získali majstrovský titul. Aké spomienky máš na túto sezónu? Veľmi dobre. Bola to náročná sezóna, ale určite to stálo za to. Bolo to trošku tam turbulentné, tam sa obmenili nejakí tréneri a niečo také, ale si myslím, že to k hokeju patrí a dôležité je, že sme na konci dokázali to celé vyhrať, čo bol vlastne aj 100-ročnícový ročník Slovana v extralíge, tak to bol prvoradý cieľ. Hrali ste po boku viacerých skúsených hráčov, ale aj mladých a talentovaných. Na koho si najviac spomínate? Či už zo slovenskej extraligy, alebo aj zo Zámoria? Tak v Zámori, poviem tak, v juniorku som hral v Kelovne prvý ročník, obranca bol Tyler Myers, áno, Jamie Benn, čo je dneska kapitán Dallase, už dlhoročný. Brandon Gallagher, vlastne čo hrá Montreal momentálne, jeho otec tam robil kondičného trénera. Ja som tam aj jedno leto strávil vo Vancouveri, som sa pripravoval na sezónu s ním, aj s nimi. A tam bol aj Milan Lučič ešte vtedy, trénoval s nami. Tých mien je tu strašne veľa, ako zo slovenskej extraligy alebo zo slovenských hráčov, s ktorými som ja hral, tak no tam Mišo Hanzuš ešte pôsobil vtedy v Bystrici, áno. V Slovani v KHL-kovom ročníku ešte hrali Ľubo Višňovský, Andrej Sekera, Miro Šatán, áno, Janko Lipiansky, Roman Kukuber, tých mien je strašne veľa. Určite ste už počas pôsobenia v Slovane boli možno aj takým lídrom. Ako ste brali práve túto rolu, že ste... Tak pre mňa to bolo nejakým spôsobom prirodzené. Neviem ako, ale vždy som bol nejakým takým vodcom a lídrom, či už aj som sa snažil byť nejakým vzorom a príkladom, či už na ľade alebo mimo neho. Ako zmenil váš pohľad na hokej od čias, keď ste boli junior, až po dnešok ako skúseného hráča? Treba povedať jednu vec, že ten čas, alebo tá doba, ktorá uplyne od juniorky po dnešného dňa v mojom prípade, ten hokej sa veľmi zmenil. Nielen štýlovo, ale aj čo sa týka vybavenia, alebo teda výstroje. Áno. A myslím si, že ten hokej, ktorý sa hral vtedy a ktorý sa hrá dnes, sa nedá porovnať. Máte za sebou obrovskú časť kariéry, pomerne bohatej kariéry. Môžete nám prezrieť, či budete pokračovať, ak áno, doma alebo v zahraničí?
budem pokračovať ešte, by som chcel hrať a kde to ešte sám neviem, takže. Je nejaký taký moment z vašej kariéry, na ktorý si tak najradšej spomínate, že je taký top? Tak určite to boli, musím povedať, majstrovstvá sveta 20 ročník, kde sme skončili 4. v Otave. Titul so Slovanom, zápas NHL, je ich pár. Keby ste neboli hokejista, akú kariéru by ste si vedeli predstaviť mimo hokeja? Tak my sme ako deti všetci chceli byť buď smetiari, alebo policajti. Keď sa na to teraz nejakým spôsobom spätne pozriem a neviem na čo by som sa vybral, ako akým smerom by som sa obral, ťažko to povedať, pretože od malička bolo to sústredenie a tá priorita na len hokej. Ako oddychujete mimo ľadu? Ste skôr domáci typ alebo taký aktívny cestovateľ, ktorý rád spoznáva? Tým, že hokejovo som precestoval veľa, aj počas tej sezóny je toho cestovania veľa, tak keď je leto, tak som radšej, respektíve je to mimo sezóny, tak radšej doma. Sem tam nejaká dovolenka, ale po Slovensku rád chodím v poslednej dobe. S Milošom Bystričanom sme si spravili také hobby, na bicykloch jazdiť tu na pookolí, tak to je taký relax, taký aktívny. A samozrejme deti. Po titulovom Slovane ste sa presunuli do francúzskej ligy. A čo vás viedlo práve k tejto príležitosti? Potreboval som, cítil som, že potrebujem trošku zmenu a dostať trošku nejaký nový impuls. A tým, že ja agenta nemám už dlhodobo, ja som si to zháňal sám, riešil som si veci sám a Rouen bola jedna z možností, ktoré mi boli odporúčené a sám som nevedel, čo mám čakať od Francúzska, od francúzskej ligy. A musím povedať, že som bol veľmi, veľmi milo prekvapený. A som rád, že som urobil toto rozhodnutie a že som tam strávil 2 pekné sezóny. Ako ste sa adaptovali práve na ten francúzsky život? Či už mimo ľadu, jazyk, kultúra alebo mentalita? Myslím si, že dobre. Je to kultúra, je to iná, mentalita je to iná. Bolo tam samozrejme niektoré veci, ktoré sme aj ja, aj žena ťažko chápali. Ale ide len o to, že tým, že som veľa precestoval, tak už som vedel, že každý ten národ má niečo svoje iné, nejakú tú svoju kultúru a nejaké tie svoje zvyky, ktoré sú pre nich prirodzené. Nám sa zdajú byť neprirodzené, keď to tak poviem, ale samozrejme musíme to brať, aj keď príde niekto iný sem na Slovensko, tak takisto môže mať pocit z niektorých vecí, že sa tu robia inak, ale je to úplne normálne a nikdy som nemal s týmto nejaký problém sa adaptovať. Práve na to by som nadviazala. Mali ste so sebou aj svoju manželku a deti. Ako si práve oni zvykli na Francúzsko? Výborne. Oni boli šťastní, že sme tam išli, bo pre nich to takisto bolo niečo nové a užili si to, myslím si, že výborne. Vo Francúzsku ste pôsobili aj v Lige majstrov. Aká to bola pre vás zase ďalšia skúsenosť, že zahrať si aj hokejovú Ligu majstrov? Tak Liga majstrov je fantastická v tom, že dojde k porovnaniu top mužstiev Európy a vlastne Slovensko tam patrí, alebo patrilo, dnes už tam bohužiaľ nie je v tej Lige majstrov, do tých, ako to nazývajú, vyzývatelia, myslím. A tým, že sú tam Liga majstrov je liga, ktorá je vlastnená švajčiarskom, fínskom, švédskom a českom, myslím. A možno ešte Nemci sú tam. Neviem, či som toto povedal správne, ale je to liga a tí majú vždycky tam 3 alebo 4 mužstva. A ostatní títo vyzývatelia vždycky iba ten majster tam ide, ale je to veľmi zaujímavá liga, je to veľmi zaujímavá skúsenosť. Každý športovec si prejde ťažkými chvíľami. Aké zranenie vás najviac poznačilo? To bude zrejme koleno, ktoré bolo treba operovať. To bolo v Slovane ešte, so Zvolenou sme hrali v play-off. A to bol asi taký najvýraznejší. A minulý rok, vlastne nie túto sezónu, ale sezónu predtým vo Francúzsku som dostal pukom do tváre, ktoré si takisto vyžadovalo následne operáciu, ale musím si zaklopať. Zatiaľ som sa z toho zotavil.
Mnohí vravia, že najťažšie na zranení nie je práve bolesť, ale psychika. Ako ste s tým práve bojovali vy? Ja som sa vždycky snažil sa na to pozerať, že je to súčasť toho športu, že jednoducho, že k tým zraneniam môže dojsť. Ale konkrétne tieto dve som to znášal, myslím si, že celkom dobre a pre mňa bolo vždycky priorita sa čo najrýchlejšie začať znova hýbať a čo najrýchlejšie sa snažiť dostať naspäť do toho, na ten výkonnostný level, na ktorý je potrebné, na ktorom je potrebné byť. Skôr to boli potom také, ktoré psychicky sa horšie znášali nejaké choroby, keď človek sa pripravuje, poviem príklad, celé leto a keď už má začatá sezóna, tak príde nejaké drobné zranenie, nejaké trieslo, ktoré odstaví na 2-3 týždne a znova psychicky si má pomyslieť, že znova sa bude musieť do toho dostávať, tak to môže byť niekedy náročné. Zmenilo vás zranenie ako hráča, napríklad v štýle hry, prístupe k tréningu alebo regenerácii? Nie, nikdy. Teraz by som prešla k takej našej sekcii, že je to to alebo to. Budete si musieť vybrať medzi niečím, dávam na výber. Zámorie alebo Európa? Európa. Slovan Bratislava alebo Rouen Dragons? Rouen Dragons. Francúzsky sír alebo slovenský oštiepok? Slovenský oštiepok. Dôležitý gól alebo kľúčová asistencia? Z tohto obidve sú dôležité. Tak dajme ten gól. Ranná posilka alebo večerný ľad? Ranná posilka. Letná príprava alebo zápasový režim? Zápasový režim. Tichá šatňa alebo šatňa plná hudby? Šatňa plná hudby. Regenerácia, sauna alebo ľadový bazén? Sauna. Sústredenie na horách alebo na ľade? Na horách. A jedna zákerná, hokej bez zranení alebo kariéra v NHL, ale so zraneniami? Kariéra v NHL, ale so zraneniami. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Veľmi pekne a nech sa vám darí. Ďakujem pekne.